Takže čaute. Teraz si môžete pozrieť šperkové USB kľúče. Tu je výber niektorých, ktoré sú v našej ponuke. Ja napríklad ukážem toto jedno, tváre srdca. Tak to krásne to rozpojíte a je to vlastne USBčko. Čiže kľudne je to vhodné ako nejaký doplnkový šperk, bižutéria a takisto je to aj praktická vec. Je tam 4GB USB kľúč. Hej. Na výber sú rôzne modely, hovorím, tu máme len časť z nich. A všetky tieto, ako aj mnohé iné, môžete kúpiť na www.coolmania.eu.